Dobrý večer, milí diváci. Minulý týždeň ste mohli reláciu 7 SRO vidieť poprvýkrát, tak mi dovolte, aby som vám aspoň veľmi v stručnosti pripomenul, o čom táto relácia je. 6 našich hostí tu v štúdiu, pokiaľ je to možné vtipne a s nadhľadom glosuje posledných 7 dní. My sa snažíme vybrať z tých 7 dní najzaujímavejšie udalosti. Dnes našimi hostiami tu v štúdiu sú Olga Feldeková, Kamila Magálová, Stano Dančiak, Milan Lasica, Boris Filan a Rastio Piško. Najzaujímavejšou a nesporne najvýraznejšou udalosťou posledného týždňa bola tragédia v Spojených štátoch amerických, útok na Svetové obchodné centrum. Ak máte, vážení diváci, pocit, že nie ste celkom vo svojej koži z tejto udalosti, verte mi, že v tom určite nie ste sami. My to tiež tak cítime a nemôžeme si dovoliť túto udalosť vôbec obísť. No, rozhodne nie, aj keď je veľmi ťažké splniť ten úkol, o ktorom ste hovorili pred chvíľou, že by sme nazda mali byť vtipní, lebo vtipkovať na túto tému alebo o tejto udalosti je ťažko. Je to nemožné. Ale možno, že bude dobre namiesto takých všeobecných fráz, keď poviem takú osobnú spomienku, pretože tieto dve budovy, ktoré sa volajú dvojičky, Twins, to je niečo také ako Eiffelovka v Paríži. Keď ste na Manhattane, tak to musíte vidieť. Ja tiež som tam bol, keď som bol prvýkrát v Amerike, skoro je to už 11 rokov a pravda, že sa mi stala príhoda, ktorá sa dá očakávať. Išiel som vo výťahu a vedľa mňa stal človek, ktorý bol uniformovaný a bolo jasné, že patrí k správe tej budovy a mal obrovskú baterku. Ukázalo sa, že má na starosti elektriku a elektrické zariadenie v tých budovách, v tých dvojičkách. Asi preto teda mal tú baterku a vyklul sa z neho Slovák z Levíc. To sa vám v Spojených štátoch môže veľmi často prihodiť, že sa niekto ukáže ako kraja. Bol tam už niekoľko desaťročí určite. A hovorím to preto, lebo som si hneď na ňo spomenul, keď sa stala táto tragédia, ako sme cestovali v tom výťahu, ako sme sa rozprávali. A hneď som si pomyslel, že či mal v tom čase službu a želal by som si, aby nemal. A želal by som to samozrejme aj jemu. Takže keď sa človek na tieto veci začne dívať cez takéto osobné zážitky, tak je to vlastne oveľa viac vníma hrôzu tej situácie, ako keď sa na to díva, ako na čosi, čo sa udialo strašne ďaleko a niekomu inému. Ja mám podobné zážitky, ja som strašne rád chodieval do tých dvojčiek, bolo tam veľmi príjemne, bolo to veľmi útulné, oni zblízka vyzerajú ako dva kvety a cítim to ako strašnú vec, ale keď sa pozerám na televíziu, na CNN, hovorím si, keď mi ešte raz 165. krát zopakujú, ako to lietadlo letí do tých veží, tak naozaj uverím, že to je film. To je trošku problém, že v Amerike sa filmy čoraz viac podobajú na skutočnosť a skutočnosť stále viac napodobňuje filmy. To je trošku nebezpečné. Ameriku charakterizuje jedna taká veta, povedal ju jeden americký novinár. Je ešte na svete taká krajina, kde sa z chudobného černošského chlapca ako Michael Jackson môže stať bohatá biela žena. Ja som si myslel, že povieš, keď ešte raz uvidíš to lietadlo, tak uveríš, že to je pravda a nie, že to je fikcia. Ale ja myslím, že keď už hovoríme o tých filmoch a ide zjavne o akčné filmy, ktoré mal Boris na mysli, takže skutočnosť aj v tomto prípade pretromfla fikciu.
myslím si, že filmy o tejto udalosti sa ešte len nakrútia. Keď spomíname fikcie, tak nechcem strašiť, ale vy ste mnohí videli film Planéta opíc a tam je taká, na záver taká veľmi pôsobivá a dosť hrozostrašná scéna, ako ten hlavný hrdina, ktorého Charlton Heston ušiel zo zajatia toho opičieho národa a išiel na koni po brehu morskom a zrazu tam videl trčať z piesku takú kamennú ruku a podišiel bližšie a zistil, že to je, ako by som to povedal, úryvok zo sochy slobody. Že takto dopadla naša civilizácia. Dúfam, že k tomu nedôjde. Pri katastrofických scenároch ešte chvíľku zostaneme, pretože jeden futurológ, volal sa Ivan Klinec, povedal, že slovenská ekonomika nezachytila prebiehajúce civilizačné trendy, ako sú informačná spoločnosť, digitálna ekonomika, elektronický obchod a naše zaostávanie oproti najvyspelejším krajinám sa zvýšilo na 30 až 40 rokov. No, pán Klinec trafil klinec po hlavičku. My sme, myslím, Stano, ty mi to potvrdíš, minule stáli na ulici a ty si sa ma pýtal, aha, kto to tam uteká? Ja som povedal, to je civilizačný trend. Ináč, ale už aj meno toho futurologa, ako to znie, futurolog Klinec, astrofyzička Kianičková, to sú predsa len zaostávajúce mená. Už sú prognostik Špendlík. Policajt Vražda. Počítačová expertka. Ale toto je priamo Klinec do rakve slovenskej ekonomiky. Ale sú už aj nové také mená. Napríklad som si kupoval nábytok a minule mi ho predávala pani sekretárová. Potom by lekár mohol byť nejaký doktor Bypass. A veľmi dobré pre počítačového experta meno Gejza Čipoš. Šéf. Malo by to meno predurčovať, čo ten človek bude robiť, Predsa alebo sme nebude. pokročili sme Tak trošku ja neviem, v ale technickom čo s mojím menom? By som mal začať. Keď aj Kuna hrával futbal a išlo mu To to je dobre. pravda. Darwinová teória nepustí. Toto nie je z futurológie, ale poslanec Slovenskej národnej strany Jan Slota sa vybral so svojím tajomníkom Žoržom Dosuom na dovolenku do jeho rodnej africkej krajiny Benin, údajne na pozvanie samotného beninského prezidenta. Veľká vec. No, vieme, že Benin je moslimská krajina a tam je konzumácia alkoholu zakázaná, takže ja predpokladám, že tá návšteva bude veľmi krátka. Ja neviem, či on nepauzuje teraz náhodou. No, ja by som povedal takú jednu príhodu, či to náhodou nie je terapeutická cesta. Lebo ja mám takú kamarátku, ona síce, keď som bol teraz v Austrálii, sa ku mne neprihlásila, je tam vydatá. Zrejme už to kamarátstvo sa nejako dostalo na inú koľaj, ale ona mala manžela, ktorý veľmi veľa pil. A jedného dňa sa rozhodla pre takúto terapiu, že mu predala všetky autá a kúpila mu lietadlo. A on tým lietadlom musel cestovať a on už dnes nepije. Takže či náhodou nie je to od tých Afričanov tam nejaký taký, že ako ho odnaučiť? Lacná terapia je to. Lebo myslím si, že aj on má lietadlo. A keď Má. pilotuješ, že tam nesmieš piť? No nemôžeš, lebo tam si Ja som povieš, to nevedel. že si doteraz chodil normálne. To treba vedieť, lebo tam napríklad si pomýliš tie metre a už si Ja som v korunách absolútne stromov. neinformovaný, ja ani neviem, čo je to Benin, ani kto je to Slota. V terminológii počasia sa hovorí ani dáš, ani slota. Viete, ja si myslím, že Slota je veľmi dobrý herec, lebo vidno, že v Žiline je miestny Don a že on vie, že človek potrebuje priateľov. A pretože Sovietsky zväz sa rozpadol, s Čechmi sme sa rozišli, s Maďarmi sa neznášame, Rakúšanom nerozumieme, potrebujeme priateľov. A vďaka Slotovi vieme, že keby bolo najhoršie, Benin je s nami.
to pripomína, evokuje také heslo z minulosti. Benín večne živý. potom zrejme aj tam Tiež mal takú briadku, hej? Áno, uvidíme. Pravdepodobne to bude nejaký černovský náčelník, ktorý sa vypracoval na prezidenta. A možno tam majú aj problém s nejakou etnickou skupinou, ktorá možno nehovorí práve najsprávnejšie po veniecky. Mnoho Afričanov hovorí s maďarským prízvukom. Ale nevedia o tom ešte. Musíme ich na to upozorňovať. Najmä E a O majú také trošku do maďarského. Tlač počas US Open napísala o tenistke Martine Hingisovej toto. Hingisová je síce na špici svetového rebríčka, ale jej ambície boli oveľa vyššie. Všetká česť, to je klobúk dolu, naozaj. To je ťažká otázka. To ani nie je otázka, to je To skôr nie, konštatácia. to je ťažká ambícia, ale vidno, že niekto má naozaj takéto vysoké ambície. To je potom tréner to musí zariadiť, alebo jak sa to dá? Ja tomu nerozumiem. Nie, to je matka si zariaduje. No, je také zenové príslovie, že keď si dosiahol vrchol hory, pokračuj vo výstupe. Takže ona by mohla sa dostať pomaly medzi mužov. Ale to by v jej prípade bola škoda. Podľa jednej ankety, čo sa týka miesta ženy sa okrem spálne predovšetkým túžia milovať. V kúpeľni, v kuchyni, na pláži alebo v aute. Pomalšie, ja si to zapisujem. Píšte si. Môžeme ešte raz. V kúpeľni tiež nemôžete uveriť tejto správe. Hej? Ale nie, no ja by som si zapamätal. Sedíte v aute, čakáte a Zrejme to poradie je dôležité. na kuchyni je druhé. Ja to ide o poradie? Na pláži. Alebo v Na aute. pláži. No tak to nezoženiem, ale auto mám. Zaujímavé, že ste posteľ nespomenuli. To je predsa, ale To je myslím, že prežitok. posteľ je už strašne klasická vec a posteľ je už dnes dôvod na rozvod. Sa stal taký prípad, že jedna pani sa išla rozvádzať a ako dôvod uviedla, že jej manžel rovno z roboty prichádza domov, neumie sa, nevyzlečie a behne pod perím. A sudca hovoril, no drahá pani, ale toto nie je dôvod na rozvod, lebo toto robí skoro každý muž. A ona hovorila, viete čo, ale mali by ste zohľadniť to, že môj muž je kominár. Ale určite to má jednu výhodu. Pokiaľ je to v kuchyni alebo na pláži, tak sa nedá povedať, že dotyčná s ním spáva asi. Nie v tom chýba špajza v tom zozname. To je podľa mňa Tam potom môžete robiť dve veci naraz. Podľa mňa dobrá správa je, že sa chcú. A ja keď som bol ešte bažant, tak ma zobral slávny slovenský spevák Janko Blaho na červené víno a tam mi dal takú celoživotnú radu, povedal, Borisko, všade dobre, ale v devčici najlepšie. Dvaja zámorskí obchodníci začali ponúkať netradičné parfémy, vôňu interiéru auta, lepidla umelej hmoty, svetenej vody, snehu chlebových omrviniek alebo nových bankoviek. Vôňu. zaujímavé. Svetená voda, neviem, ako vonia. Ani sneh, neviem. Ani sneh. To sú, ale raz... Nie, to má to vôňu. Má to. Pozor, má to vôňu. No, keď je taká aj voňavka, svetená tak to musí voda má. Však chod do kostola, tak si tak Ja som trošku... bol už. Ale že sa sústredil na to. Ak nefalšujú, lebo to sa dá... Nepančujú. Nepančujú. Ono to má... Je tam niekedy špongia. No veď, to... Špongia a tá myslím si, špongia, že to- ona možno môže pohltiť tú vôňu a vtedy to je v tom kostole, že to nemá vôňu. Lebo Tak sa to javí. vôňa snehu v Ostrave, to by som si vedel predstaviť, ako vonia. Ináč neviem, ako voňajú peniaze, ale hovorí sa, že nesmrdia. To je fakt. Ale ja viem, že všetko má svoju vôňu. Napríklad ja si pamätám vôňu našej chodby. Každý dom má svoju vôňu. Keď sa otvorí, a ja som bol nedávno, asi pred mesiacom som išiel okolo, a len tak som išiel voňať. Proste, že môže mať túžbu niekto, čo ja viem, že chce ako lepidlo smrdieť. Nie smrdieť, no tak voňať. Hoci si myslím, že keď si sem dal lepidlo, tak... Tak to Nezvihneš nevoňalo. ruku viac. Že by to bolo do školy dobre, že by sa stále hlásil. Ale to by si musel dať lepidlo aj sem. Keď bola Incheba ešte v PKO, tak tam sa zúčastňoval celý socialistický tábor.
a mali tam aj zo Sovietskeho zväzu expozíciu výdobytkov chemického a farmaceutického priemyslu a všetko to smerovalo k takému podstavcu, ako Mosfilm má toho muža s tou ženou, jak stoja s tým kosakom a kladivom. A na tom podstavci zlato-červenom stála voňavka, ktorá sa volá Duchy Moskvy a nenormálne smrdela. A nenormálne bolo napísané, toto je výdobytok sovietského chemického priemyslu, vydrží voňa 1000 hodín. Ja som mal záhradu na Kolibe a tam sme mali veľmi veľa sliviek. A pretože toho bolo naozaj tak veľa, tak mi to bolo ľúto, tak som to dával do takých sudov a v Bernolákove bola taká palenčáreň, kde to pálili. A keď som mal tých 400 kg, tak som sa dostal do tej jednej várky a tam sa to pálilo, aby mi tam nedali takí, čo tam hádžu všetko. Aj sestru tam hodí. Len aby bolo viac. No a ten, čo to pálil, tak to bol úžasný človek, lebo ten ešte ani nezačal páliť, on prišiel do roboty a on smrdil jak slivovica. A ja som ho tak dával, že z tejto mojej várky, že tu máte 2 fľašky, a prosím vás, nedávajte, však ja neviem, čo s tým, ja to vôbec nepijem, ovoňajte ma. A on naozaj smrdil jak slivovica. A on mi hovorí, viete, aké mám s tým problémy. Ja keď odtiaľto idem domov, ja bývam ve Vajnorech, mňa 6-7 krát zastavia tí istí policajti. On je vyfúkaný, normálne. On hovorí, ja už nevládzem. 10 rokov tu robím a ja keby som mal balón deckám na 1. mája, tak len tak, nič, ja už nič. Takže môže niekto túžiť po vojni, ale tento už túži, aby sa jej zbavil. A myslím, že tá palenčáreň tam už nie je. On to len nevedel To sú zobchodovať. ťažké povolania. No, prvý výpalník to bol vlastne. Medzi udalosti uplynulých 7 dní patrí aj správa o policajnej Fenke Aide, Fenka sa volala Aida, ktorá našla v lesnom poraste pri slovensko-rakúskej hranici 34 Afgáncov. Ja rozmýšľam, že prečo Afgánci sem a som si spomenul, že v Londýne mám takého priateľa Roberta Pinseta, on je profesor na Cambridge a sa ma pýtal, odkiaľ som. Ja som povedal, zo Slovenska, on povedal, poznám z ktorého mesta, na čo ti to budem hovoriť. On len povedz, som z Bratislavy. On povedal, Bratislava, veľmi milé orientálne mestečko. A tak tí Afgánci zle znášajú ten kapitalizmus v tej Viedni a tak raz mesačne si musia odskočiť na Slovensko, nadýchať sa orientálnej atmosféry. Ale aby som to ešte dokončil, mňa zaujalo Fenka Aida. To je dobrá správa o našej policii, pretože si predstavujem, že je tam nejaký major, ktorý dáva mená tým psom a dáva ich podľa opier, že majú asi Aidu, Bohemu, Madame Butterfly. Tosku. Je vraj aj krútňava už. Ale ja som len prekvapený, že prečo Aida ich našla, veď keby ich našiel afgánsky chrt. Ale ten by ich neprezradil. Európsky parlament kritizoval Slovensko za obchodovanie so ženami a prostitúciu. To Urážajú nás. Začneme obchodovať a už idú po nás. Ale obchodovanie, Áno, veľa tých artiklov nemáme. To je obchodovanie so Slovenky ženami sú je normálne, takto- lebo ja keď idem do samoobsluhy, tam sú väčšinou predávačky, obchodníčky, idem do stánku, obchodujem s tými ženami, ona mi dá noviny, aj zaplatím, to je normálne väčšina predávačov. Odnese si ju v košíku. Ale Slovenky sú takto rozlezené po svete, to môžem potvrdiť. Napríklad v Prahe je jedna taká ulica Perlovka. Tam každé 2 metre stojí jedna z týchto ľahších žien. A môj muž, keď ide tade po tej ulici, tak príde domov a hovorí, vieš čo, každá jedna sa mi prihovorila. A takto, keď sa chválil, raz to povedal aj Jurajovi Jakubiskovi, on sa chcel presvedčiť, či je to pravda, tak išli spolu po tej Perlovke a nič. Od jednej k druhej nič. Absolútne ani jedna nepovedala, tak ho to začalo mrzieť. Jednej sa prihovorila a hovorí jej, že tak čo, dievčatko, ako idú obchody? A ona bola slabo. Potom sa jej tak rozžiarila tvár a povedala, ujo, vy ste zo Slovenska? Áno, a poznáte Lasicu a Satinského? Áno? A
Poznala? Ona teda. Pýtala sa, kto je to Lasica. Ja som zase čítal, že v Moskve sa jednej prostitútky, ktorá pôvodne bola dokonca vedecká pracovnička, pýtali, že ako je to možné, ako k tomu došlo, že vy, žena s vysokoškolským vzdelaním, ste sa stali prostitútkou. A ona odpovedala, jednoducho šťastie. Je to celé na obchodnej báze. Toto je autentická historka Pala Haberu. Bola jeho kapela hrať v Amsterdame a dvaja sa vybrali do tej červenej štvrti a vyhľadli si tam takú celkom peknú dievčinu a opýtali sa, was kostet? A ona povedala 300 Gulden. A ten jeden povedal, und mehr Steuer. Predsednička Slovenskej národnej strany Anna Malíková povedala, že stalo sa módou hľadať vzory demokracie na západe, ale na toto si ušetrite odpoveď až po reklame. Sme naspäť v štúdiu 7 SRO. Počas reklamy sme boli ticho, pokračujeme témou, ktorou sme prestali. Predsednička Slovenskej národnej strany Anna Malíková povedala, stalo sa módou hľadať vzory demokracie na západe. Ja som za to, aby sa udržiaval tento módny trend. Pani Malíková to má asi tak ako podelené. Na západe hľadá demokraciu, na východe manžela. Ale dôležité, že viete, kto je pani Malíková. Á, to samozrejme. Mne Malíkovej vystúpenia pripomínajú jednu situáciu, ja keď som bol dorastenec, tak sa robil taký výber československý a tá nominácia bola národnostná, že 2/3 Čechov a 1/3 Slovákov. A boli tam aj niektorí hráči, ktorí neboli až takí špičkoví a tréner Heger niektorých tých hráčov nestával, tých zo Slovenska. Oni už boli nervózni, už sme hrali tretí zápas a stále sedeli na lavičke a tak sa dožadovali hry a on už to nevydržal a povedal jednému, tak biež na hřište a dokáž, že tam nepatríš. Predseda UFO klubu na Slovensku Miroslav Karlík vyhlásil, že vidieť UFO a mimozemské bytosti je úplne normálne. Tak niekedy mám aj ja ten pocit. No čo iné mohol vyhlásiť, keď je predseda UFO klubu? Však keby vyhlásil, že už ešte v živote nevidel UFO, tak nemôže založiť klub. Môže ho udržať. Ako by ho udržal? Veď to by sa rozpadlo. Teraz sa otvorili tajné archívy KGB a tam bola taká správa, že pristalo UFO v Rusku a jednoho toho UFO najprv zajali a potom sa s ním spriatelili, lebo tak, oni sú takí srdeční. A vodili ho po Sovietskom zväze a on stále hovorí, aké máte krásne deti. Aké máte krásne deti, aké máte krásne deti. Až to prestalo baviť jednoho toho KGB a povedal, prečo stále chválite len naše deti? A on povedal, lebo všetko, čo robíte rukami, stojí za hovno. Vladimír Mečiar pre Lidové noviny vyhlásil, že Slovensko zaostáva za Českom o 10 rokov. Ja si myslím, že pán Mečiar ako vždy preháňa. Zaostáva o 20. Ale zrejme to musí najlepšie vedieť, lebo však bol niekoľkokrát premiérom. Takže možno, aj keď preháňa, že ide o 9 rokov. Za každý rok jeho vlády 2 roky. Niekoľko dánskych domovov dôchodcov zaviedlo v sobotu v noci premietanie erotických filmov a pravidelné návštevy prostitútok. Tak toto by som... Môj muž je v dôchodkovom veku. Ja som tiež dôchodca, takže... Jak ste ožili? Veľmi ste ožili. Ale ani ty, ani on ešte nie ste v domove dôchodcov a keďže nie je v domove dôchodcov, tak si hľadá striptease sám, pochopiteľne, keď mu to nikto do toho domova dôchodcov neprinesie. A tak prišiel jedného dňa nadšený, že objavil super striptease a že to nie je ani striptease, že je to polostriptease a vlastne nie je to ani polostriptease, že to sú také tanečnice, ale čo je najúžasnejšie, že to stojí vstupné len 50 korún.
A prosil ma, aby som s ním išla, že jemu je tam samému trapne, hoci podľa toho, čo vedel, už tam musel byť. Ale som to odmietala, že ja nejdem a on hovorí, musíš tam ísť, vieš čo, to je tam len také javišťatko a uprostred toho javišťatka je taká kovová tyč a tie polostripterky sa tak ovíjajú okolo tej tyči. Hovorím, však 50 korún vyhodím za to, aj som sa kúkala, ak sa niekto ovíja okolo tyči, nejdem. Ale prišli z Bratislavy naši priatelia, manželia a toľko ich prehováral, že nakoniec povedali, že áno, idú na ten polostriptiz. A keď povedali oni, že idú, takže pôjdem aj ja. Tak sme prišli tam, posadili nás hneď k tomu javišťatku. To bol len taký malý stupienok a skutočne tá kovová tyč bola uprostred. Chodili tam poobliekané, krásne dámy, prišli na stupienok, zhodili šaty a bol to polostriptiz, lebo gaťky im ostávali. Ale tie gaťky to boli len také šnúročky. Aj vpredu šnúročka, aj vzadu šnúročka a posledné hodili pod prsenku preč, takže mali čižmičky a tie gaťky s tými šnúročkami. Ľudovo sa to hovorí, že riťky. Riťky. A ovíjali sa... Ovíjali sa okolo... Neskač mi do reči, lebo to nedopoviem. Ovíjali sa okolo tej tyči, vieš. Krásne, no ale pozerali sme sa samozrejme na ne, ale chceli sme sa dozvedieť aj, čo je nové v Bratislave s našimi známymi. A ten môj priateľ hovoril, že jeho svokra mala krásny pohreb. A ako to hovoril, sadla si mu tá už vyzlečená polostripterka na kolená. On sa tváril, že mu na kolenách nesedí a tak jej poklepkával po rameni a hovorí, a tých kvetov. To bolo úžasné. A ľudí, čo tam prišli. Možno, že kýval. A vtedy mi tak padol zrak, čo robí môj muž. Aj tá stripterka mala ešte podprsenku, stála a žiadala ho, aby mu jej rozopol tú podprsenku. No môj manžel je netechnický typ, strašne sa s tým mordoval, nešlo mu to odopnúť. No a po toľkých rokoch manželstva som tak vycvičená, že keď čokoľvek robí, tak som hneď pripravená mu pomôcť. Teraz odopínal tú podprsenku, tak už som vyskočila, že mu, teda ja jej ju odopínam. Ako doma? Ako doma. Ale nakoniec sa to podarilo. Ona vyšla už bez podprsenky, zase sa začala jak liana točiť okolo tej tyči, sme ju pozorovali, potom naraz tichla hudba, urobila takú figuru, krásnu, sexuálnu a do toho ticha môj muž sa na mňa pozrel a povedal na celú tú kaviareň, či čo to bolo, že a toto sa musíš aj ty naučiť. Zaujímalo, prečo ten striptease stál len 50 korún? Lebo bol polostriptease. A všetko ostatné môžeme z tohto programu kúpené vystriedať. v second hande, vieš? Ale ja si v tejto, som starší. A v tejto súvislosti na jeden vtip som si spomenul, ako tak, to je smutné veľmi, ako taký starúčky muž prišiel do nevestinca a išiel za to bordel mamou a hovorí, milostivá pani, aby som chcel nejaké dievča. A ona mu hovorí, ale deduško, veď vy to už máte dávno za sebou. A on hovorí, hej, a čo som dlžný? Keď sme hovorili, že to je v domove dôchodcov, tak traja takí dôchodcovia sa bavili o tom, aké majú mužné sily a ten jeden hovorí, no, ja môžem raz mesačne. A ten trošku starší hovorí, ja môžem raz týždenne. A ten úplne najstarší hovorí, ja môžem, kedy chcem, ale ja nechcem. Chcete ešte pri tejto téme? Ja ako nedôchodca by som chcel povedať, že je to veľmi dobre vymyslené, pretože Dáni majú takú veľmi dobrú sociálnu starostlivosť a preto si myslím, že vlastne aj tie prostitútky a stripterky raz budú tiež staré
A týmto spôsobom vlastne v tom domove dôchodcov sa rekvalifikujú postupne zo stripterok a z prostitútok na to, čo v skutočnosti sú, a to sú sociálne pracovníčky. Takže prejdú takým nenásilným, príjemným a užitočným kurzom a spolu s tými dôchodcami tam zostarnú. A možno, že... Rekvalifikácia. Rekvalifikácia. Áno. A možno, že niektoré tam aj účinkovali, keď boli mladé v tých filmoch, čo ich tam premietajú, ak chcú nejak naznačiť, vidíš, to takto som vyzeral. To tiež je možné. V Rakúsku začala polícia bojovať proti prekračovaniu maximálnej rýchlosti policajtmi z plastu. Ale nerozumiem otázke. Nebola otázka, bola téma. Dajú policajta z plastu k ceste a bojujú proti prekračovaniu maximálnej rýchlosti, zastrašujú vodičov. Že on čo ten z plastu, že sa nechá prejsť? To je dosť humánny spôsob. Zas to je tá výhoda. Je viackrát použiteľný. To je fakt, ale on naozaj vytvára pocit strachu. Ja som tam bol. Áno. A majú niektorí, ktorí sú už aj mechanicky. To teraz sme zaviedli, že aj tak akože zastaví, a ty zastaneš, že on je z plastu. A môžeš ísť preč. To sú recyklovateľné. Sú aj takí, čo majú ďalekohľady, tak to sa díva. U nás by ale to nemohli inštalovať. Ja si myslím, že u nás by ich nemohli inštalovať, lebo by to už určite ľudia pokradli a zobrali by Áno, ale u nás by nerobili z plastu, ale nafúkovací. Podľa mňa by si To by možno aj mizlo. Kto by nechcel mať doma policajta? No, na záhrade. Namiesto trpaslíka, takého policajta, ktorý, keď príde návšteva, tak vždycky, pozrite sa, čo máme, to sme si kúpili v Rakúsku. A bolo to lacné. Rakúšania už si tak zvykli, že sprejery jedného plastového chceli nasprejovať a to bol živý. Uznávaný profesor výživy Walter Willett z Harvardu tvrdí, že Slováci sa stravujú tak, ako Američania pred 50 rokmi. Uráža nás. Tak je to zvláštne, lebo ja som tiež v tej Amerike bol a niekoľkokrát a to rýchle stravovanie, hamburgery a toto som nepovažoval za veľmi dobré, pretože oni to v strese jedia, oni dokonca idú autom a to takto kúpi a už ide ďalej. A mne to ani nechutí. Ja neviem, ako sa oni stravovali pred 50, či mali šošovicovú polievku. Takisto ako teraz. Takisto ako teraz, dobre. Takisto ako teraz, a o 50 rokov sa budú stravovať takisto. Ale teraz to preniklo aj k nám a viem, že môj syn, ten najmladší, on vymení rezeň za ten hamburger. Nechcem robiť hanu ani propagáciu týmto rýchlým stravovaniam, ale ma napadol jeden taký vtip o policajtoch. Prepáčte mi, prosím vás. Buďte ku mne zhovievaví. Ale hovorím do kamery ako domov. Lebo oni to nemajú radi. No a jeden policajt zavolal toho druhého na toto rýchle stravovanie, o ktorom oni hovoria, že to je boom v Amerike. Tak ho volal, že prosím ťa, poď, pozývam ťa na hamburger a la gitara. On hovoril, prosím ťa, tu robím 60 rokov, ty stále na mňa takéto vymýšľaš, blbosti, hamburger a la gitara, prestaň. No hovorí, nie, poď dole, uvidíš, hamburger a la gitara. Dobre, idem s tebou, idem. Tak vyšli von a tam prišiel tento policajt mladý a hovorí, prosím vás, dvakrát hamburger a la gitara. A oni už tam dávali všetku tú zeleninu, ten hamburger, toto podal, on ho dal, teraz čakal na ten druhý, ten si otvoril a povedal, no kde tu je gitara, kde tu je gitara, kde tu je gitara? On vieš, ako jedz. A on tak chytil a do ryti. Takže hamburger a la gitara, toto vraj, a s týmto sa píše. Ale je možné, že keby sa Američania teraz stravovali tak, ako Slováci pred 50 rokmi, tak by vyzerali trošku ináč. Nemali by s tým také... Nebolo by ich tak My veľa. sme vtedy ešte ani zmrzlinu nepoznali. Lebo ja sa priznám, že Ešte nebola vina. ja som už pochodila kdekade po svete a tam naozaj v tej krajine sú nejaké špecifika, samozrejme gastronomické a veľmi rada si to vyskúšam. A vždy tam stretnem aj Američanov a väčšinou tí Američania aj tam v tých krajinách jedia tie hamburgery a hotdogy a to má... Majú to radi. Majú to radi, no. Ale netreba Takže im netreba... krivdiť, Ja, viete, lebo Na Len ich gitaru nechcem sa naučia napodobňovať. pri tom. oni sa nestravujú všetci len rýchlo. Existujú tam aj reštaurácie, kde sa dá stravovať normálne, ale zase tie ich podniky rýchleho stravovania,
ktoré sme tu zaviedli, tak sa vyznačujú tým, že je tam čisto. A to je netradičné. Náš reprezentačný tréner, futbalový Jozef Adamec, vyhlásil, že by prijal ponuku zostať na trénerskom poste aj po skončení kvalifikácie, čiže po dátume, dokedy má platnú zmluvu. Prijal by to. Tak ja si myslím, že keby sme sa opýtali v poslaneckej snemovni, ak tými schodami tam vychádzajú tí poslanci, že kto by chcel ostať aj v budúcom období, tak myslím, že všetci. A ja Adamec. Ale on navyše ešte pridal jednu perličku po stretnutí, po triumfálnom víťazstve nad Moldavskom, poslal s prepáčením do zadku redaktorov slovenskej televízie s tým, že prznia slovenský futbal a potom inzultoval redaktora jedného denníka, aby to spestril. Tak on ešte ako hráč, myslím si, nehovoril celkom spisovne. Ja sa pamätám, keď... Myslíš, ako, že hráči mu nerozumejú? Nie, len viem, že ho interviovali pred zápasom s Anglickom, neviem, v ktorom roku to bolo presne, a tak povedal, no, tak pokúsime sa im pár vsietiť. A pamätám sa, že vtedy prehrali 3-0. No ale možno, že by zmenil ten post na toho rozhodcu na ihrisku a že tam by nedával žlté a červené karty, ale že by im takto hovorili, jak hovoril na tomto inkriminovanom zápase, že by to možno my by sme to nepočuli ako diváci a možno, že tí zase fotbalisti by si to potom vybavili s ním nejako. Vsietiť tým novinárom má on vo zvyku, lebo sa pamätám, že bol škandál, keď sa v 70. vracali z Mexika z majstrovstiev sveta a v Prahe na letisku novinár mu položil nejakú nepríjemnú otázku, tak tiež mu vsietil. Ja sa bojím, že ja mám mnoho priateľov futbalistov a viem, že oni neznášajú také zložité teoretické vysvetľovanie. A viem, že jednoduchosť mala úspech v Čile, keď sme boli strieborní. Pýtali sa po zápase s Jugosláviou, vyhrali sme 3-1, trénera vytlačila, akú im dal taktiku. On povedal, řekl som im pred zápasem, střílejte im to do levého horního rohu, tam sa to špatne chytá. Týmto si myslím, že my sme aj tento týždeň, alebo dnes večer, vyčerpali svoj čas. Tešíme sa na vás, milí diváci, aj na budúci týždeň. Pokiaľ chcete, môžete nám odmailovať na adresu 7sro@markiza.sk svoje postrehy z týždňa alebo nejaké udalosti, ktoré sa udiali u vás a budú pre nás zaujímavé. My ich radi použijeme, takže opäť o týždeň dovidenia, ale aby ste ešte neodchádzali od obrazoviek, tak ako minulý týždeň, aj dnes večer máme pre vás pripravené jedno želanie, ktoré vám povie Rasťo Piško. Takže ja som na rade. Mne v poslednom čase utkvel v pamäti taký jeden pekný výrok, ktorý povedal kedysi Goethe a ten citát znie: podľa toho, na čom sa smeješ, sa dá spoznať, aký si. Takže ja vám, vážení diváci, želám, aby ste sa dokázali smiať nielen z tých druhých, ale aj sami zo seba. A možno, aby ste sa dokázali vysmiať aj z toho všetkého zlého, čo vás v živote stretne, lebo podľa mňa iba tak sa dá slušne žiť.